Niektoré veci musíte teraz ukázať a už mu to ide. No áno, ukázať. Už zahodil tú lyžicu. Max, nie tak papaj. Jogurt, nie rukou sa papa. Tak, výborne. Krásne ty vieš papať. Od spoda pravý. Tak to chyť. No. Tak, páči. Tak. Aha. Krásne, no ty si Výborne. šikovný, výborne. Joj, pomôž mu proste. No, lebo pomôž mu nabrať. Tak to chyci, pekne. Tak. Ocko naber. tak. Tak. Bravo, bravo. Hlboká je tá lyžička. Ale tam už vyškrabal z toho kraja. Zvrtni mu tú misku o 180 stupňov. Tak. 180. Nie, tak to lyžičku pekne. Páči. Páči, Maxinko, páči. Nedobre. Páči. Páči. To není chlebík. Stačilko? Daj mu to pusy. Tak. Ňam, ňam. Max vedel, ale sa tváriš, ako keby si nejedol, veď už si celý jogurt skoro spakoval. No, stačilko. Nie? Nestačilko? Daj mu lyžičku, chce lyžicu. Daj mu do ruky. Tak. Mňam, mňam, výborne. Áno, zbadal som poťak. No. A šup za už bude na zemi. Toto k tomu